Stoj, synko, neber mi ju, chcem byť s ňou, svojou láskou jedinou. To miesto neskončí, nie ľútostný andiel, ti dáva znaň mene. Môj čas, už musím ísť, voľnú placu si dáš, a ja stále spomínam. Od začiatku. Počkaj. Ale vážne, nemáš postoje nuka na štadión, vieme to. No, môžeš. Slnko stoj, slnko neber mi ju, chcem byť s ňou, svojou láskou jedinou. Láska neskončí, neľútostný andiel, dáva znamenie, vypršal môj čas, už musím ísť, moju placu si dáš, a ja stále spomínam. Teď sa vlci berú, a ja stále usínam. Ďalej. Devčatko Anička neľubí, bola to švárna Anička Čapalka. To mala švárne Anička, čo sa ňou chodeva na spací, večer do hájička. Si prišiel včera, nie ty? Kokot. Nič som tam nezískal, moje potešenie plakalo a ja som si pískal. Neplác potešenie moje, nechcem si ľudí na vine, Váročky vojačko musí byť, rodica musí. Vorovke cigana sypne, vorovke cigana line, kerle, bebe matiu, na. Stačí. Výborne.